myslím, že polovica zápasu bol vyrovnaný hokej. Po tom prvom našom strelenom góle si myslím, že sme momentum preklopili na našu stranu. Do konca tej druhej tretiny sme si vytvorili nejaké šance a dostali sme sa do vedenia 2-0. Začiatok tretej tretiny ustali sme oslabenie 4-3, ale super sa dostal do tlaku. Myslím si, že až do tej nejakej 14. minúty sme celkom dobre odolávali a po nejakej 10. minúte sme si tam aj vytvorili nejaké šance. Potom po individuálnej chybe v podstate sme inkasovali prvý gól a ten nápor hostí už bol taký, že sme to nejakým spôsobom neudržali. Dnes si myslím, že sme si tu prehrali vyhratý zápas. Musíme sa z toho oklepať a o 2 dní sa hrá u nás, tak verím, že ešte s tou sériou niečo urobíme.